je veľmi dôležité, aby sme my, čestní ľudia, demokraticky zmýšľajúci ľudia, mali svojich zástupcov všade. Všade, kde sa dá. A preto vás chcem poprosiť, keď budete môcť poslať svojho človeka do obecného zastupiteľstva, tak ho pošlite. Nezavidte mu, že tam bude, ale pošlite ho tam, lebo sa bude byť za vás. Chcem vás poprosiť a zároveň požiadať. Pošlite svojich bojovníkov všade, kde sa dá. Tam, kde sú potrební. Pošlite svojich bojovníkov do regionálnych parlamentov, do národných parlamentov, tak ako ste to urobili teraz. A ak vás chcem poprosiť a požiadať, pošlite aj mňa, aby som sa za vás mohol byť naďalej ďalších 5 rokov. Ďakujem pekne a Vaneska, nech sa páči. What you got? Open up the gates with your heart and just be yourself. I see the look on your face, I see your head in the hate. You want to go out in the day. Somebody to come to your close, someone to talk to for hours, someone to tell you you're beautiful, someone to tell you I love you every day, someone to help you sleep. Keď vedľa teba budem stáť, navždy ťa v srdci budem mať a s láskou spomínať. Stále šťastná, no tentokrát bezo mňa. Keď vedľa teba budem stáť, navždy ťa v srdci budem mať a s láskou spomínať. Stále šťastná, no tentokrát bezo mňa. A šťastnú Abraham.